tak na Orave konečne prší a my môžeme odskúšať monsunku. No dobre, necháme ho tu na chvíľočku. Teraz vám ukážeme bundu znútra, nie že by som sa tu chcel hrať na nejaký test nepremokavosti, ale chcel som ukázať tie nepremokavé, teda podlepené švy, hej, čo je vlastne veľmi dôležitá vec pri nepremokavých bundách. Hej. Takže takto vyzerá monzunka, keď na ňu trošku poprší.